Máte nájomcu, ktorému prenajímate byt alebo dom, skončila nájomná zmluva, ale nájomca v danom dome alebo byte stále býva a odmieta odísť. Čo teraz? Na internete je plno rád o tom, ako ho môžete vypratať svojpomocne, ako máte vymeniť napríklad zámok na dverách alebo vypnúť elektrínu. Ale ak chcete nájomcu vypratať skutočne legálne, tak potom by ste mali postupovať takto. V prvom rade sa presvedčte, že nájomná zmluva naozaj zanikla. Pokiaľ to tak je, pošlite nájomcovi výzvu na vypratanie nehnuteľnosti a dajte mu lehotu na to, aby sa dobrovoľne odsťahoval, inakže na ňo podáte žalobu. Počkajte na uplynutie danej lehoty. Ak lehota uplynie a nájomca stále neodíde, potom podajte žalobu na vypratanie nehnuteľnosti. Potom, čo súd vyhovie žalobe a nariadi nájomcovi vypratanie nehnuteľnosti, by sa nájomca mal odsťahovať. Ak to ale neurobí, tak potom môžete podať návrh na vykonanie exekúcie a následne už exekútor donúti nájomcu legálnymi prostriedkami k tomu, aby sa vysťahoval. Tak čo, budete sa riadiť radami na internete alebo budete postupovať radšej legálnym spôsobom? Dajte mi vedieť v komentároch.